Nazdar Angelina, ako ide projekt? Čau, brat. Ale celkom dobre, už máme svoje riešenie a chceme získať teraz spätnú väzbu od mentorov. Nám sľubovali nejakých úspešných podnikateľov. No jasné, no ty môžeš získať spätnú väzbu, to ja som o tom počul. Stačí ísť opäť na tú webovú stránku h2o.uni2010.sk a tam je taký Mentors Corner. Čiže hneď uvidím, že už máš naklikanú, poď sa prihlásiť. Áno, ako prvý krok. Pri vstupe na webku sa prihlásim. No, vidíš, už si aj prihlásená, čiže tebe to ide perfektne. No a teraz, chceš teda získať nejakú spätnú väzbu, tak ideš logicky do žltej časti, opäť do Business Inkubátora, kde s tým tvojim nápadom pracuješ a ideš do amfiteátra, do amfíka. No a tam vidíš už tvoje zadanie, ktoré si zverejnila a pre zobrazenie klikneš na tento malý znak prezentácie. A ten mi zobrazí riešenie. Tak, Áno, vidím. to je to video, čo sme tam dali. Áno, presne, to sme riešili minulý týždeň. To si pamätám. Ale vidím, že si ešte veľmi nepokročila. Nie, ale chceme získať spätnú väzbu na video. No dobre, tak to musíš ísť jednoducho z ľavej časti a takisto ako sme sa bavili o feed forwarde, tak tam je tiež aj ten Mentors Corner ako posledná možnosť. Aha, tak stlačím Mentors Corner. No a vidíš tam zatiaľ jediného mentora nahodeného, ale samozrejme... To si ty, brat. No áno, fungujem profesionálne v tomto. Takže zatiaľ som tam sám nahodený, ale nezúfaj, v najbližších dňoch tam bude viacej a viacej ľudí. Čiže môžem osloviť teba, áno? Samozrejme. A na čo to musím robiť cez tento IT inkubátor? Keď si tu vedľa mňa, nemôžem si ťa opýtať? No ale napríklad iní ľudia sa so mnou takto nestretávajú, vieš? To je iba ty, Angelina. Dobre, tak to spravme oficiálne. No tak poď na to oslovenie, čiže klikneš si na osloviť mentora. A tu je opäť nejaký jednoduchý formulár. A čo sa robí s formulármi? Vyplňa sa. Geniálne. Tam si zvol fotku, ktorú potrebuješ. Vieš čo, ale neviem ktorú. Či v zelených šatách, alebo... No, pozri sa na disk, či tam nemáš nejakú. Čiže vyberieš si fotku. Myslím, že na ploche som ti videl nejakú takú peknú. To si ty, presne. To si vyber. To je tá so zelenými šatami. Áno. A opäť daj ponuku uložiť. Ak ho chceš ešte orezať nejak... Nie, myslím, že môže byť. Dobre, tak potom už dáš iba uložiť. No, vidíš, už je tam paráda. E-mail tam už máš, hostiteľ bola tá ekonomická fakulta. No, výborne, všetko vieš. No a teraz oblasti, v ktorých sa chceš rozvíjať. To je dôležité zadať, v ktorých oblastiach potrebuješ pomoc od mentora. Asi marketing a PR. A potom možno ešte vzdelávanie. Vzdelávanie. Výborne. Akého mentora chceš nájsť? Nejaké tvoje očakávania od toho mentora? Aby bol taký múdry. Múdry. A čo ešte, vieš, ešte niečo iné? Sexy. No, dáme aj to tam, ale to len preto, že budeš oslovať mňa teraz, A dobre? múdry sa nepíše s Y. Vidíš. A to, že som vychodil vysokú školu. Bred, ale ty si vychodil v USA. To je niečo iné. V angličtine ste písali, či v slovenčine? V angličtine. Dobre, a teraz tu si ešte dáš časový fond, koľko očakávaš od takého mentora? 1 hodinu. Stačí 1 hodina? Áno. To je do mesiaca, takže myslím, že viac ani nepotrebujem. Dobre, a spôsob komunikácie? Skype. Ty máš Skypeové konto? Jasné. No tak si ho tam napíš. No aké máš geniálne. Dobre, ak chceš ešte ďalší kontakt, tak ho môžem pridať, ak nie, tak myslím, že stačí pre začiatok. Upraviť študenta, áno? Áno. Potvrdíme. Očakáme, čo nám systém povie, či sme vyplnili správne. Super, paráda. Profil bol úspešne upravený, teda aktualizoval do tej podoby, že teraz môžeme osloviť toho mentora mailom. Aha. A tu vidíš túto bielú časť,
tam je tvoj e-mail, ktorý môžeš tomu mentorovi napísať, ten text, ako ho oslovíš. A táto sivá časť na spodku je automatický text, ktorý je vložený na koniec toho e-mailu. Čiže to je odkaz na ten tvoj projekt. Na to riešenie v Amfiku, ktoré áno. sme mali. Tak, presne. Dobre, to sa mi páči. Čiže môžeme to poslať takto, prípadne viem, že rada posielaš tých smajlíkov. Smajlíkov, hej. Tak ho tam dopíš. Pre teba môžem aj pusinku. Dobre. Stačí smajlík. Daj tam hviezdičku. Hviezdičku, dobre. Čo sa stalo? Aha. Čiže dáme tam hviezdičku, áno. Dobre. Dobre, a teraz to pošlem a príde ti to. Áno, dáš iba odoslať oslovenie. A čakáme opäť, ide to veľmi rýchlo. A vidíš, systém ti ukázal, že si ma oslovila úspešne, elektronicky. A že teraz čaká tvoja žiadosť na schválenie. Teda mne príde na mail, sa za chvíľu prihlásim a budem vidieť, že ma nejaká Jolie požiadala o to, aby som bol jej mentorom a ja to buď schválim, alebo neschválim. Takže sa nechaj prekvapiť. Aha, a ty sa rozhodneš podľa tých očakávaní. Samozrejme, ja keď budem vidieť, ak ma osloví nejaký cudzí človek, tak ja budem vidieť, v akej oblasti, ak to sedí do toho, v čom som expert, tak ďalej ma zaujíma to, aké má očakávania ten študent a podľa toho si ho vyberám. A samozrejme motiváciu. A mne príde nejaký e-mail o tom, že si ma prijal? Áno, príde ti upovedomie, že som ťa prijal, že som sa stal tvojim mentorom dobrovoľne. To je geniálne. A potom môžeme sa potom stretnúť alebo spojiť nejako. No ten spôsob komunikácie si tam naznačila. Zase ten Windows. Nevadí. To je neuveriteľné. Takže to len ponecháme. To sú také tie bežné problémy. Dobre, tak ďakujem. Dobre, budeš to už teraz vedieť? Dúfam, že áno. No, geniálne. Keby si mala akýkoľvek problém, už som tvoj mentor, teda budem, až ťa potvrdím, tak sa môžeš pýtať na toto. Teším sa na to PR. Dobre. Tak, maj sa, Jolie, čau. Čus.